Čo tam zase bude? Zase za mňou to zase bude to tlačítko. I don't want you to play this game. Do you know how much pain you cause? Čo? You know what? Go away. Go away and Čo make mám your own robiť? thing. Don't use mine. Go out there. Ani dvere nejdú. Počkaj. To čo je zase? To čo je zase? No tomu to trochu nechápem. Ježiš, ja som chcel povedať pani učiteľka. To je dneska na teste. Keď som sa pýtal na takú úlohu. Čo mám robiť? Aha, to je dobré. Ježiš! Áno. Áno, vypol som svetlo, takže tu bude celú hru bez svetla, ne? No, zapni ho a vypni sa, zase sa vypne hra, jasné. Jak inak. Dobre. Čo to mám napísať? To samé písalo, takže nič. Ale bolo to dobré, no. Som bol natešený s takou náladou na začiatku, ale teraz už mám nervy na to. No. Choď, vieš kam. Už začnem byť vulgárny za chvíľku. Nie, nezačnem, ale chcem skončiť s touto hrou a ísť natáčať niečo normálne. Konné. Bože, už prosím. Yeah, not so fun. Čo? Stuff, is it? To čo je? Oh, you have a lovely machine here. Oh, it would be a real shame. Srandu si so mňa robíš? Ježiš, ja mám zimomriavky na tele, ľudia, prísam. Kokos. No? To sa dá vôbec. Však to je nejaký hacker, prísam. Jaj, fú. To čo je? Prísam, to je nejaký hacker. A zase ten, počkaj, no. Choď, vieš, kam tam to nejde. Ja tomu verím, že to tam pôjde teraz. A nejde to tam. So close. No neverím, ďakujem. Ale... Ja som zvedavý fakt, že čo bude na konci. Yes, I noticed you trying to open the door, okay? Not everything needs... No počkaj, ja viem, ono vie, že sa pokúšam otvoriť tie dvere, takže teraz zase budú otvorené, ne? Jak inak. Počkaj, teraz keby boli otvorené, by som bol rád, fakt. Yes! Aha. Sa bojím ľudia normálne. No dobre, chodí rýchlejšie, lebo fakt zaspím už. Prisahám ľudia. A seba nevidím, aha. Sranda. Nemôžem ísť ani spať. Už som išiel, lebo tak sa už som sa unavil pri tejto hre. To čo je? Who needs sound effects anyway? Textures? I don't think so. Toto čo je? Nerozumiem fakt tejto hre. Binham. To čo je zase? Nejde. Dobre, ide. A zase to vyplo, jak inak. Bože.
Čo je zase? Wait, please just stop. I want you to play the game. Of course I want you to play it. It's just... Čo mám teraz robiť? Bože. Čo hovorí? You hate it. What if it's the worst thing ever made? Tak ale ja to nechcem stlačiť, ale čo mám robiť? It's all been for nothing. Who wouldn't want to avoid that? Here. Here you go. Ježiši. This is my game. You walk down a corridor and push a button and that's it. Ja sa priznám, ja som túto hru už hral, ona malo byť výsť teda... Prečo idem tak pomaly? Úplne iné video, len ja som práve to tlačítko keby stlačil, hento, save data a zrazu konec. Čo je? To nebude koniec. Neverím tomu, že to bude koniec, ľudia. Toto nebude proste koniec. Neverím tomu. A dobrá, ale... Čo teraz? No dobre, dáme exit. Dáme play. Nebude to konec. Ale tam je niečo napísané. Alebo že by fakt to bol koniec. Ježiš, to je koniec asi, ľudia, fakt. Dobre, ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, zvonček, veľmi na tým podporíte. No, tak. Bolo to v pohode, nebolo to zle. Oplatilo sa to kúpiť za 2 €. Tak čaute ľudia, čau.